Poprad žije festivalom horských filmov. V stredu slávnostným otvorením odštartovala prehliadka tých najlepších snímkov z celého sveta. Zahraniční, ale aj domáci filmári opäť zaznamenali nové obdivuhodné príbehy a odkrývajú krásy našej prírody. Medzinárodný festival horských filmov má už 25 rokov. Rok čo rok sa v Poprade schádzajú návštevníci, ktorí majú jedno spoločné – vzťah k horám a celkovo k prírode. Ja som odtiaľ tu z Popradu, spod Tatier, takže chodím asi od 16 rokov. Chodila som ešte, keď sa tu stanovalo. Prakticky od prvého ročníka dá sa povedať, že možno na jednej ruke by som spočítal filmy, ktoré som nevidel. Tu sú veľmi pestré žánre zo všetkých oblastí. Je na čo pozerať. Je to doma a sme ako proste celý svet príde za nami, tak prečo si to zase neužiť? Stále sú tu krásne fotky, akí nové ľudia, dobré filmy. Na festivale máme aj premiéry. Pavol Barabáš opäť po roku prišiel s novým filmom Vábenie výšok a William Bendík predstavil dokument Kroky na hrane a po prvýkrát sa k nám dostali aj ďalšie nové snímky. Určite áno, však máme 52 súťažných filmov a je to naozaj ten najlepší výber, ktorý bol uskutočnený z tých 107 filmov. Dá sa povedať, že je to ten top, ktorý sa natočil za posledné 3 roky a ktorý filmári prihlásili, takže je na čo sa tešiť. Témy sú rôznorodé, takže len prísť a pozerať. Medzinárodná porota už zasadá a pozorne sleduje všetky filmy. Je to dobrá parta, mladí lidé, Julie z Polska, David z Itálie. Vybíráme, jedeme postupně do 52 filmů, snažíme se všechno, na všechno se kouknout, všechno prodiskutovat hned po každém filmu, napsat si poznámky a pak uvidíme, co se nám bude líbit nejvíc. A čo sa bude najviac páčiť divákom, za to môžu zahlasovať. Oni rozhodujú o cene diváka. Na programe sú aj besedy so zaujímavými ľuďmi, ktorí si v horách už svoje zažili. Piatok nás čaká večer o 6:00 vlastne beseda aj multimediálna prezentácia vlastne Petra Hamora, kde vlastne ešte bude aj odovzdávanie vlastne ceny mesta Poprad. V sobotu nás čakajú dve besedy. Prvá bude s Horiom Kolibasanom, rumunským horolescom a o 9:00 potom bude beseda s Piotrom Pustelníkom. V zasadačke mestského úradu sa premieta prakticky celý deň až do noci. V dopoludnejších hodinách prejavili záujem o filmy aj školy. Filmy idú aj v kine Tatran, Kežmarku a Spiskej Novej Vsi. Počasie vyšlo na výbornú a tak porodcovia si môžu aj odskočiť. Ja bych si rád udělal výlet, pretože Tatry mám moc rád. Jezdil som sem líst pred mnoha lety a niektoré ty místa sú, mám proste pořád uložený. A uložené pohľady cez objektív na naše Tatry má aj Tono Haratik. Jeho výstava odkrýva krásne miesta, skvele vystihol atmosféru všetkých ročných období. Fotografie nájdete pri vstupe do sály mestského úradu. V sobotu sa ešte na námestí uskutoční súťaž v boulderingu a v nedeľu o 17:00 prebehne slávnostné vyhlásenie výsledkov a premietať sa budú víťazné filmy.